Takže ahoj, je to ďalšie video, čo som dostala od mojej nevlastnej dety. Takže dostala som vlastne takúto krabičku. Je vlastne normálna obyčajná krabička na náušničky a také veci. Vnútri je vlastne táto pena. Takáto, vidíte? To bol môj pes Badino, fuj to. No a to je taká mašlička, mne sa to páči, tak Badinka sa stane. Body. Môj pes. Potom mám tu ešte takéhoto. Počkaj chvíľu. Takéhoto snehuliačika a vlastne to má také zariadenie. Vlastne keď to zapneme, on takto svieti. Pozrite sa. Víte, to môže byť na Vianoce na stôl. Takže vlastne sa vypnem, aby som si nevybala baterky. Hlavný darček mám toto zavesený vlastne. Čo to prebehlo? Čo to prebehlo? Prebehli to náušnice, dostala som náušnice a vlastne to sú takéto. To sú vlastne na konci také kruhy. Krúžok a vlastne sú to takéto. Vlastne také náušničky. A vlastne mám tu aj druhú. Ono sa to strašne motá. Nebudeš si robiť praženku? Neviem, prečo. No tak, keď si pôjdeš robiť, tak urob a nie je Boh. No dobre. No takéto náušnice. Oni sa strašne mokajú a smykajú. To vlastne si dám vám, ukážem vám, si dám šijav. Aj tu. Au. No. A mám ich na sebe. Takže vlastne keď pôjdeme, no vlastne ideme po do polahke bicejky, takže vlastne tieto náušničky si dám, takže toto je koniec videa. Ahoj!